Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes sa nachádzame na zvláštnom mieste, ktoré sme nedávno objavili. Z dôvodu zachovania tajnosti tejto lokality nebudem hovoriť o histórii daného miesta ani nejako bližšie špecifikovať, kde sa nachádza, aby tu náhodou neprišiel niekto s cieľom dané miesto zničiť alebo inak zdevastovať. Ako môžete vidieť na úvod, nachádza sa tu stále niekoľko vecí v relatívne dobrom stave. Môžeme tu nájsť rozličné elektrospotrebiče, ako sú chladničky, mrazničky, sporáky a rôzne meracie prístroje ako kalkulačky a podobne. Rovnako sa tu nachádza aj archív s rozličnými dobovými materiálmi, ako sú faktúry, bločky či mzdy zamestnancov datované až do roku 1954. Tieto schody do podzemia vedú k protileteckému krytu, ktorý slúžil na ochranu obyvateľstva pred leteckými útokmi, ale rovnako aj pred tlakovou vlnou, požiarmi, útokmi, biologickými plynmi a tak ďalej. Samozrejme, ten zub času sa tu už podpísal, čo si môžeme hneď všimnúť na stenách, podlahe aj strope. Čo sa zariadenia týka, nenachádza sa tu už takmer nič, vieme tu nájsť iba na stene spísané pravidlá správania v kryte, starý telefón, ktoré už asi nikomu nezavoláte, a tematické knihy o druhej svetovej vojne, civilnej obrane a podobných témach. Myslím, že to, že tu už voda ani elektrina nefungujú, asi vzhľadom na stav daného úkrytu spomínať ani nemusím, ale tak pre istotu. Ďalšou vecou, ktorú vám v tomto videu chcem ukázať, je toto malé tajné laboratórium, ktoré sme na tomto mieste teda rozhodne nečakali. Vyzerá byť vo veľmi dobrom stave, stále tu môžete vidieť rozličné chemické aparatúry na merania, analýzy či experimenty, chemické sklo ako banky či odmerky, rozličné chemické látky a zlúčeniny kvapalnej alebo kryštalickej podoby. Najväčšou zaujímavosťou, ktorú tu môžete vidieť, sú takéto chemické zásoby, ktorých je tu naozaj nespočetné množstvo. Niektoré sú tu na pracovných stoloch porozhadzované, vyzerá, že tie experimenty tu boli robené nedávno, a niektoré sú teda takto uložené v skrinkách. Nachádzajú sa tu menej nebezpečné látky ako indikátory na analýzu prítomnosti látok alebo sledovanie chemickej reakcie. Vidíme tu rôzne hydroxidy, hydridy a iné zlúčeniny. Nachádzajú sa tu kyseliny ako vína či octová, ktoré sa využívajú v potravinárstve, ale stretneme tu aj dosť nebezpečné látky, o ktorých som popravde dosť prekvapená, že tu sú len tak bez dozoru. Z tých nebezpečnejších, priam doslova zdraviu a životu nebezpečných, sa nachádza čpavok. Ten je vlastne vo vyšších koncentráciách plynu v ovzduší lepta oči, dýchacie cesty, pľúca aj kožu. Pri nadmernom dýchaní môže viesť až k uduseniu. Takisto tu nájdeme kyselinu chlorovodíkovú, ktorá je takisto vysoko žieravá a môže spôsobiť poleptanie pokožky. Môžete tu vidieť, že tých fľašičiek je tu naozaj nespočetné množstvo, ako hovorím, skôr tej kryštalickej a kvapalnej podoby. Som v šoku, že sú tu len tak, pretože hovorím, môže tu hocikto prísť a nie každý vie, čo sú tieto látky zač. Určite, ak by ste sem náhodou prišli, rozhodne sa ničo nedotýkajte, nič neskúšajte a nič priamo neovoniavajte pre vaše vlastné zdravie a bezpečie. Tu môžete vidieť rôzne skôr indikátory, metyl oranž, fenoftáleny a tak ďalej, ale v týchto bankách, ako som spomínala, sú aj tie spomínané kyseliny, predovšetkým tá chlorovodíková, v rôznych koncentráciách sa tu nachádzajú, takže určite radšej ruky preč. A ďalšia táto látka, ktorá je tu fakt dosť nebezpečná, to vidíte aj súdiac podľa tej lepky na fľaštičke, je vlastne jodid ortuťnatý, ktorý je polovodičom používaný pre detekciu rentgenového a gamma žiarenia. Používa sa tiež pri príprave vlastne Nesslerovej reagencie, užívanej pre detekciu prítomnosti amoniaku. Ten pri požití môže spôsobiť smrť pri dotyku lepta pokožku a dlhé vystavenie tejto zlúčeniny môže mať za následok trvalé poškodenia orgánov.
Takže aj ak by ste sa sem náhodou rozhodli prísť, určite hovorím, ničo sa nedotýkajte, nič nevdychujte priamo a radšej sa tomuto miestu vyhnite, pretože hovorím, je fakt nebezpečné. Môžete vidieť, aj tu je obrovský sklad takýchto proste rôznych flaštičiek, sú vlastne uchované takto na poličkách s označením, či sú to hydridy, indikátory, nachádzajú sa tu aj rôzne riedidla a tak ďalej. Ale už tu samostatne na videu môžete vidieť rôzne nálepky, ktoré ukazujú toxicitu týchto látok a ich nebezpečný vplyv pre zdravie človeka. Ja osobne som za to, že aj keď spoločnosť krachovala, tak mala sa o tieto látky postarať, aby tu nebolo len tak dostupné, pretože hovorím, pohľad na toto laboratórium je síce pekný, ale je dosť životu a zdraviu nebezpečný. Video sa nám pomaly blíži ku koncu, verím, že to bol pre vás zaujímavý a príjemný pohľad. Ak by ste mali tip na nejakú lokalitu, ktorú by ste vo videu chceli vidieť spracovanú, určite mi napíšte na môj Instagram súkromnú správu. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, môžete mi napísať vaše dojmy dole do komentu. Ak by ste vedeli, čo zač tento prístroj a na čo slúžil, budem takisto rada, ak mi to napíšete, pretože ja som googlila, ale nenašla som o ňom vôbec nič. Viem, že to bol nejaký merací prístroj, vychádzal z neho vlastne papier s grafmi, ale čo konkrétne meral, som sa bohužiaľ nedozvedela. A ak by ste mali akékoľvek otázky, tipy, triky, neváhajte sa o ne podeliť. Zatiaľ sa s vami lúčim a majte sa krásne.